koho vychádza to pier. A ako to má vyzerať? Koho treba pokarhať? Čo má byť túžba nápravná? Prehovára služba úhlavná. Takto zaklope zjavená predstava. Na akom mieste sa nájde poprava? Kde poznaná sa náhle vynorí, zamknuté dvere otvorí. Ticho vyzerá byť jazda. Koho je to vražda? Vďaka jednému sú tu šance na výber, arogancia aj tie tance, čo znamenajú slova. Bol som učený, prečo je ich význam takto určený? Máme každý svoju scénu, zaujímavé uvidieť tú stenu. Komu spoznanie prestupu zabráni, kedy sa dá vstať zbraní? Z krku strhnutá zlatá reťaz, čo chce ukázať tento odkaz. Rozhodni urobiť, čo len chceš. Čo uvidíš, to poniesieš. A keby to bolo niečo vymazať, je rovnováha niekomu niečo iba prikázať. Čo má byť tá správna voľba, obohacujúca individuálna tvorba. Vyzerá to ako tanec stály, toľko toho sme si povedali. Tu a tam jeden krok, držíme sa za spoločný bok. Vďaka jednému sú tu šance na výber, arogancia aj tie tance, čo znamenajú slova. Bol som učený, prečo je ich význam takto určený? Máme každý svoju scénu, zaujímavé uvidieť tú stenu. Komu spoznanie prestupu zabráni, aké je to vzdať sa zbraní? Byť len chytený na udicu, či zároveň objavovať veľkolepú knižnicu. Stále tu a v strede pozeranie, čo sa deje. Čo je možné, sa ukáže. Otázka, kto to zakáže. Vypláva viac tých možností, predstaví sa pojem rovnosti. Výmysel dobrý to môže byť, ukáž, ako sa dá v tebe prejaviť. Sledujeme sa v tom pohybe, patrí to mne, nám, tebe. Vďaka jednému sú tu šance na výber, arogancia aj tie tance, čo znamená